Používanie Neoselius amblyseius pre tzv. Western flower thrips a tzv. Tarsonemid mite control. Neoselius, niekedy nazývaný Amblyseius cucumeris, je jemná baktéria na ničenie škodcov používaná v jahodách. Požiera iné roztoče a podáva sa s inými hnojivami ako dôležitá prísada. Je dovážaná v nádobách spolu s dočasnými zdrojmi jedla, teda neprichádza hladná. Títo škodcovia vážne poškodzujú kvety plodov a vznikajúce listy a stonky kvetov. Straty môžu byť veľmi vysoké. Neoselius je možné dostať v dvoch formách, ako voľne vážený alebo sáčkovaný. Voľne vážený produkt je mixom väčšinou dospelých baktérií, nosičov a roztočov. Rýchlejšie pôsobí na škodcov a vyžaduje si opakovanú aplikáciu. Malé papierové vrecúška obsahujú hniezdnu kolóniu a roztoče. Organizmy sa vynárajú postupne v priebehu 6 týždňov od momentu aplikovania vrecúška. To zaručuje stále prebiehajúci nízky obsah organizmov na ničenie škodcov v úrode. Uskladňujte mimo priameho slnečného žiarenia, ak možno na tmavých miestach, pri teplote od 10 do 18 stupňov Celzia. Voľne vážené produkty sa musia spotrebovať do 2 dní od dňa zakúpenia. Vrecúška sa môžu použiť aj o pár dní neskôr, ale promptné aplikovanie zabráni strate niektorých organizmov. Neoselius sa distribuje vo voľne váženom stave, lebo sa väčšinou mixujú s inými živinami. Nevyžaduje si veľmi pretrepanie, keď sa zavádza. Je s ním treba zaobchádzať opatrne, keď sa aplikuje. Vypočítajte si, ako dlho má vydržať štvrtina fľaše s vami zvoleným aplikačným pomerom. To vám dodá približnú kontrolu vášho progresu a prispieje ešte viac k presnejšej aplikácii. Otvorte nádobu a jemne roztrúste produkt na listy. Silným trasením sa môže obsah zničiť alebo sa môžu zabiť roztoče. Každé vrecko má určitý počet roztočov a výrobcovia dávajú návod, akou hustotou ho užiť na úrodu. Vrecká sa musia držať mimo dosahu dažďa alebo kaluží. Niekedy ich môže otvoriť hmyz alebo nejakí iní škodcovia a zjesť. Výsledky si vyžadujú čas, lebo počet baktérií sa musí vybudovať, aby prekonali škodcov. Málokedy sa stane, že sa dávka aplikuje správne na prvý raz. Znásobené nižšie aplikačné dávky prekonajú nerovnosti v aplikačných fľašiach a vyrovnajú rozdelenie baktérií. Pravidelná kontrola úrody je dôležitá a často ukazuje, kde je potrebné urobiť nejaké korekcie. Aplikáciu pre tzv. Western flower thrips je najlepšie rozmiestniť cez celé pole, lebo škodca je veľmi pohyblivý. Roztoč nazývaný Tarsonemid môže byť dosť nerovnomerne rozmiestnený v úrode. Extrémne veľké kolónie sa prejavujú ako škvrny. Tieto miesta sa prejavujú zakrpatenými rastlinami, zahnedlými a skrútenými listami a je dobre na tieto miesta dať extra aplikačnú dávku v porovnaní s ostatnými miestami. Vždy aplikujte organizmy dokola okolo najviac zasiahnutého miesta. To zabráni, aby sa toto miesto rozširovalo. Ak by sme to aplikovali len do stredu, tak škodcovia by sa mohli aj tak rozšíriť.